z občianskej iniciatívy je podobné, alebo nejaké, dajme tomu aj veľké petičné akcie, ale len veľmi ťažko si môže dovoliť v skutočnosti ignorovať niekoľko tisícovú skupinu teraz. To už je... Čo sa u nás deje, mimochodom? Áno, ale teraz si zoberme jednu vec. Dobre, ale si vám jednu vec poviem. Povedzme Grécko. Grécko dopravci. Dopravci, jak dopadli? Dopravci štrajkovali len kvôli tomu vlastne za svoje, ale stalo sa to, že parlament im to schválil, akože schválil to, aby neštrajkovali, a tým pádem ich potom rozpustili, rozumieš? Tam treba sa na tým spôsobom zamyslieť. Už Grécko nie je iný problém. Grécko už v skutočnosti nie je nezávislé. Ekonomicky Grécko je jednoducho protektorát spravovaný nadnárodnými inštitúciami. Ale ty nemôžeš vedieť, čo tá politická strana schováva za tých ďalších vecí. Už ani politická strana nezohráva v podstate žiadnu úlohu, pretože Grécko už nie je suverénny štát ekonomicky. Ale dobre, nechápem, ale ty keď budeš niečo poukazovať, rozumíš ma na niečo, že to je nedobre, rozumíš ma, tak v tej druhej stránke, rozumíš, aby ten politický tlak bude vlastne vyvíjať na nás, chápeš ma? Aby sa nestalo to, že parlament schválí zákon a tým ťa odbúra, chápeš ma? My očakávame to, že dojde k zmene spoločnosti. Že takáto sila naozaj, akože priniesie tie myšlienky otvorenosti. My sa spoliehame fakt na tie trendy, ktoré prebiehajú v Európe, o ktorých som hovoril, ten tlak bude. Je veľmi dôležité, že vďaka týmto informačným technológiám občianska komunikácia nebude sprostredkovaná len cez mass media, ktoré veľmi filtrujú a, by som povedal, paralizujú schopnosť občanov združovať sa k relevantným témam. Čiže toto môže byť skutočne taká podpora, ktorej dôsledky môžu byť pozitívne, byť zásadným obratom v tej súčasnej praxi. Ja by som námarno ešte to možno poznamenala, ako všetkým nám je to jasné, že to nebude zhodne na deň a že to budú pomalé kroky a bude to dlhodobý boj. Práve preto Bratislava participatívny rozpočet, keď to prejde tu, môžeme sa pohnúť o krok ďalej. Ďalšia vec bude tá, že práve tomuto by sa mali venovať, na tomuto sa zavezujeme venovať pozadie, predpokladajú kúme, aby sa vytvárala tá skupina, aby tu začal vznikať naozaj ten informovaný tok a skupina ľudí, ktorí budú vedieť, čo sa deje, budú vedieť, ako to zmeniť a budú to chcieť zmeniť. Čo sa týka tých možno systémových vecí, tam by to malo fungovať potom na báze, teraz to poviem veľmi laicky, nie som tento odborník, ako poznáte treba z nejaké blogy na stránkach a dajme tomu na smečku. Tá téma, ktorá bude najhodúcejšia, bude mať najväčší počet zdieľaní, videní, riešení, tá bude vybiehať tým ľuďom automaticky ako prvá a určite bude nejaká spoločná úvodná stránka, ktorá sa otvorí ako prvá. Logicky tam sa najviac ľudia budú chodiť pozerať a už keď budeme mať akú takú finančnú právomoc rozhodovať teda v tých rozpočtoch, možno len najskôr na mestách, tak už si nebudú môcť dovoliť ignorovať takýchto ľudí, budú viac o sebe vedieť a už to nebude o tom, že odignorujem tú tisícku, ktorá tu skanduje, pretože odrazu nebude skandovať tisícka v jednom meste, ale bude v 6 mestách na Slovensku skandovať dokopy možno, že pol milióna ľudí, neviem, možno. To by bolo úplne krásne, to by bolo to, čo chceme. Takže určite to nebude zhodne na deň s tým počítame. A viac menej tento tlak potom umožní ovplyvňovať práve to, čo teraz vníma mnohí ľudí. Áno, zvolíme si strany, za ktorými stojí ešte niekto ďalší a rozhoduje sa v ich prospech. My si síce zvolíme nášho kandidáta, ale to, či nám to naozaj, to, čo nám sľubovali v tých predvolebných kampaniách, dodržia na hlavne vzdialené radne. A to by to malo byť. A ešte do akej miery sa tam dajú vylúčiť, alebo do akej miery sa možno sa dá vysloviť obaj v tom zmysle, aby to nebolo zneužívané práve napríklad politickými stranami, alebo možno na tých mestách ani nepolitickými stranami, ako skôr nejakými vplyvnými podnikateľmi, ktorí sa relatívne vedia cez tie svoje členské základne dať dokopy a zahrať to, že áno, my sme tu takáto skupinka. No, máme tu už teraz minimálny zákon o verejnom obstarávaní, ktorý by teda konečne mal byť aj skončený a mal by platiť. Čiže oni sú povinní všetky tieto svoje riešenia a rozhodnutia zverejniť, to je jedna vec. A druhá vec, čo sa týka potom tých ľudí, ktorí budú v tej platforme a v tej spolupráci participatívnej, tam všetci ľudia, ktorí sú účastnení, nie sú byť v politických stranách. Môžu byť na tej druhej strane, ako komunikácia s politickými stranami. Ten participatívny strom má tri zásadné sektory.
politickým, občianským, podnikateľským. S tým ale, že ak si predstavíme vec, ktorá sa deje celkom bežne, to si povedzme rovno, že korporácia si spraví občianske združenie, kde hlása nejaké veci, ale v skutočnosti sa vlastne deje ten pravý opak. No, úprimne nemáme žiaden nástroj na to, aby sme toto dokázali eliminovať priamo. Jeden nástroj je, a to je kvantita. Tým, že vlastne každý ten jednotlivec tam bude za seba a bude vystúpať pod svojím menom a len pod svojím menom, neviem, bude vystúpať nejaká iná forma, tak sa z termodobého hľadiska sa budú mapovať kauzy na hlasovania a na participáciu jednotlivým občanom, čiže predpokladáme, že na úrovni sociálnej siete bude možné zmapovať tieto aktivity a priamo budeme vedieť, že teda bude to verejné, že kto hlasuje za ktoré typy návrhov a čím je to prepojené. Analytické nástroje sa už teraz vytvárajú. A druhá vec je tá, že my budeme fakt, že rozhodovať o každej mikrokauze a o každom mikrorozhodnutí. To znamená, že je jednoduché urobiť nejakú kampaň a zmanipulovať nejaké množstvo ľudí pre konkrétnu záležitosť, ak sa to robí raz za 4 roky, ale je celkom niečo iné to urobiť 3-krát do týždňa. Čiže nahradíte vlastne určitým spôsobom referendum, ktoré vždy drahé veľmi a Slováci k nemu nemajú nejak ani vzťah, čo boli, však vieme všetci. Na rozdiel od Švajčiarov, kde to funguje. To bude to poukazovanie vlastne na tie kauzy. Toto bude online, možno si tam na to podporujem. Vlastne poukazovanie vlastne na tie kauzy, ktoré sa robí špatne. Lebo napríklad ja som z Petržalky a tam je tiež nekonečná debata. Zaviesť tam električku alebo nezaviesť električku. Sú skupiny, jedni sú za, druhí proti. Jedni majú petíciu, druhí za kontrapetíciu. Je to také rozbité tam všetko, no a nakoniec obyčajní ľudia my tam trpíme, lebo tým autobusom to je nekonečná doprava, zachádza tá os, ktorá tam bola vlastne aj vytvorená, preto aby konečne raz tam bolo už nie metro, ale povedzme tá električka rýchla, ktorá má za 5 minút dopravy do centra, nie, ja sa brala tam na vzduch vyše pohľadný. Ale to riešenie vlastne záleží na tom, že rozumíte, že tam, keď bude riešiť to, je to dobré, že treba tam menšina, tá väčšina je za to, ale nemôžete presadiť, rozumíte, že to je politické zázemie. Ale tu, keď bude tá väčšina, rozumíte, tá sila, tak tá si myslím, že to koľko toľko presadí, rozumíte, aby tá menšina odstúpila, aby to bylo verejné. Pokiaľ si to systémy nie sú verejné. Všetko sú skupinové záujmy, ešte posledná už len vec. Teraz napríklad šéf úradu vlády, pán Nižňanský, v podstate aspoň mi sa zdá, že presne tieto veci podporuje, hej, alebo proste vždy ako keby stával na tom, hej. Keď som ja som robil teraz rozhovor možno pred mesiacom, že v podstate ten život v mestách, v obciach by si mali organizovať presne tie skupiny, tých občanov tam a tak keď na to kašu, je to ich mínus, lebo keby sa proste organizovali, tak by to bolo lepšie pre nich. A presne, že jedine ten tlak z dola nutí potom tých ich predstaviteľov ako volených niečo robiť. Máte v podstate nejakú podporu, neviem, niektorých možno u niektorých politikov alebo takto u niektorých ľudí? Možno to je jedna z tých rokov bola aj tá konferencia pred dvoma týždňami, v rámci ktorej sme vlastne na konferenciu pre vládny sektor. Pozvali pána Williamsa, čo je vlastne autor Likinomics, tej myšlienky ako takej. On to odprednášal vyslovene pred ministrami, pred úradom vlády, bolo tam množstvo predstaviteľov. A oni mali informáciu vdanejšie, že ideme týmto smerom, a takisto z Európskej únie prichádzajú tlaky, alebo tá lobistická skupina Lisbon Council, ktorá je za Likinomics, je relatívne dosť silná. Takže nie je šanca ísť proti tomuto prúdu. Možno ešte to vyžaduje aj úpravu zákona o obecnom zriadení, pretože ak obce nebudú mať povinnosť vytvárať podmienky pre participáciu a uľahčovať participáciu, tak bude sa stále tá zodpovednosť akože len na občanov a na nejaké jedinečné osobné investície. To nie je cesta, hej? Ja som chcel povedať, že veľmi dôležité je, hovorím o tom, že občania sú pasívni, oni si pozerajú podmienky, aký oni môžu podľať. Našim cieľom je vlastne vytvárať ten priestor pre to, aby tá participácia naozaj sa mohla rozvíjať. Čo sa týka vlastne úradu vlády, tam tá komunikácia cez OpenData prebieha. Čo sa týka samotného participatívneho rozpočtu, to v rámci moratória, teda nebudem hovoriť mená, ale skôr kandidátov dvaja,
to majú vo voľbnom programe a prezentovali, že teda a ešte jeden z nich prezentoval, že automaticky ráda s tým, že by 5% postupne rastú. A zatiaľ tí sú výpovedí? Zatiaľ je to 1%. Čo je v Bratislavskom rozpočte, koľko to bolo? Mali sme aj zaujímavé. Či už nám exekutíva bude pomáhať alebo nebude, tak to budova nevie, bude pokračovať. Čiže vy idete ďalej alebo bez peniazí? Pokúsime sa to zavesiť možno na nejakú inú formu financovania, aspoň ten samotný výskumný stream. A ja si myslím, že na Slovensku nájdeme do budúceho roka aspoň jedno mesto, ktoré sa do toho dá. Na tam je s podporou Lenže Martinov budúcnosti alebo Ružomberku, Košice. Ešte vlastne pokiaľ viem, tak momentálne budú kandidovať aj v iných mestách ľudia, ktorí si to dali do programu. Viem, že v Galante jeden kandidát a v Krupine jeden kandidát napríklad, možno, že budú aj v ďalších mestách. Nemusí to byť len výslovne bratislavská záležitosť. A na tú otázku ešte vlastne odpoveď je naozaj taká, že cieľom je zatiahnuť do celého procesu čo najviac ľudí, ktorí budú zdvihnúť reálny tlak. Potom nezáleží na tom, či si myslí exekutíva, pretože bude musieť nejakým spôsobom reflektovať to, čo tí ľudia vlastne požadujú. Bude musieť. To je politici sú politici, idem pre všetko oblasti voličov a keď to nevidí teraz, tak jedno by to nebudú, aby to takto zakladne, aby oni videli tam ten potenciál, že aha, toto sa ľudia páči, keď sa to tam dám ja, to by aspoň niečo vidím vtedy, tak proste mám hovoriť. Aj toto je cesta. Je to vždycky oni mám strach, ktoré sa na niečo nehodnú. A jednoducho tu musia všetko povýšať, akceptovať občanov, pretože my tvoríme všetko tento štát, je strany. Preto som si myslel, že by to bolo lepšie odskúšať. Aby sa čím väčší tlak vyvinul, rozmýšľať tých politikov, ani to nebude to neakceptovať. Rozmýšľať, pokiaľ nebude... Informovaná skupina. Áno, aby sa to kandidát víc a víc informoval. Aby sa ten tlak čo najväčší vyvíjal, aby to potom oni mohli rešpektovať. Ja som chcel dopovedať, že to by bolo dobre vyskúšať na menšom meste, lebo Bratislava je príliš veľké sústo. Viete, že vám poviem jedno mesto, čo je na menšom meste sa to veľmi ťažko skúša, pretože v malém množstve je to veľmi špatné. Ja skúčim vám do toho, lebo moderátor je tichší. Je koniec. Vlastne máme rezervované to miesto z Bratislavy. Ďakujem pekne všetkým za účasť. Dalo by sa veľa ešte dobre. Určite by sa dalo. Potom, že v Bratislave sa možno sa práve.